pochválený bude Ježiš Kristus. Všetkých vás tu srdečne vítam dnes. Tak a všetkých pozdravujem tých, ktorých poznám, lebo mnohých z vás poznám už. Mnohí z vás tu máte už deti. Osvedčili sa, aj vy ste sa osvedčili. No a tých, ktorých ešte nepoznám, tak tých vítame o to srdečnejšie. A verím, že sa teda nesklamete, že ste sa rozhodli, aby ste dali dieťa do prvého ročníka práve na našu školu. Niekoľko slov o škole. Naša škola je cirkevná spojená škola, spojená preto, že sa tu nachádzajú, alebo je zložená z dvoch organizačných zložiek, a to základnej školy svätého Cyrila a Metoda a gymnázia svätého Cyrila a Metoda. Dohromady tu toho času študuje od takých žiačikov malých, jak sú vaše deti, až po maturantov 576 žiakov. Ja vám prajem veľa úspechov, aby ste sa tu dobre cítili. Prišiel rozkaz do dvora, či sa páči, či sa nie, že sa začne učenie. Zavčas rána, za zory, všetky deti do školy. A tak išli pár i pár, pod pazuchou šlabikár, zajačik s prasiatkom. Abeceda zjedla babku, povedala na tú žabku. Žabka na rybku, rybka na kačičku. Žabka na rybku, rybka na kačičku. Aj vraník, aj vraník, aj vraník. Skáčem. I'm jumping. I'm jumping, I'm jumping, I'm jumping. Počítam si všetko hneď, veď prštekov na ručke, veď zajacov na ručke, veď na čičerku temňavka a veď si školom kuchavka. 1, 2, 3, 4, 5, už to vieme nastaveť. Môj blížny, ty si môj blížny, viem, že nie som sám. Nájdem núdzi blízkosť rúk, srdcu si ju dám. Môžete vybrať o maľovancu, napríklad chlap, dievčinka, zvláštne